22. júna 1941 sa začala najväčšia pozemná invázia v dejinách ľudstva. Viac ako 3 milióny vojakov, tisíce tankov a lietadiel sa pohli na východ. Operácia s krycím názvom Barbarossa mala priniesť rýchle víťazstvo. Namiesto toho sa stala jedným z najdôležitejších momentov druhej svetovej vojny. V roku 1941 už Nemecko ovládlo veľkú časť Európy. Francúzsko bolo poranené, Poľsko obsadené a Veľká Británia zostala jediným veľkým protivníkom na západe. Vedenie krajiny sa preto rozhodlo obrátiť pozornosť na východ. Cieľom bolo získať rozsiahle územia, prírodné zdroje a vyradiť ZSSR z vojny ešte pred zimou. Na hraniciach sa zhromaždili obrovské vojenské sily. Sovietské vedenie síce dostávalo varovania o pripravovanom útoku, no mnohé z nich podcenilo. Keď obrancovia spustili rozsiahly protiútok, vyčerpané jednotky už nedokázali pokračovať v postupe. Poprvýkrát od začiatku vojny boli donútení ustupovať. Rýchle víťazstvo, ktoré sa očakávalo na začiatku leta, sa rozplynulo. Front stabilizoval a konfliktu sa zmenil na dlhú, vyčerpávajúcu vojnu. Útočiace jednotky sa dostali nebezpečne blízko k Moskve. V niektorých oblastiach boli vzdialené len niekoľko desiatok kilometrov. Potom prišla Rasputica, obdobie jesenného blata. Cesty sa zmenili na bahno. Tanky a nákladné vozidlá uviazli a zásobovanie sa dostalo do vážnych problémov. Krátko na to dorazila zima. Teploty klesali hlboko pod bod mrazu. Motory zamrzávali, zbrane sa zasekávali a vojaci bojovali v extrémnych podmienkach. Nemecké letné uniformy v týchto zimných časoch skončili. Medzi najdôležitejšie nemecké tanky patril Panzer III, ktorý tvoril základ nemeckých tankových divízií. Bol vyzbrojený 50 mm kanónom a bol určený najmä na boj proti nepriateľským tankom. Ďalším významným typom bol Panzer IV, ktorý niesol 75 mm kanón a slúžil najmä na podporu pechoty. Nemci používali aj ľahšie tanky Panzer II a československý Panzer 38, ktorý bol spoľahlivý a pomerne rozšírený. Starší Panzer I sa v bojoch objavoval len v menšom počte a bol považovaný za zastaraný. ZSSR mal na začiatku invázie veľké množstvo starších tankov, najmä T-26 a BT-7. Tieto stroje boli početné, ale ich pancierovanie už nestačilo na moderný boj. Oveľa väčší význam mali novšie tanky T-34 a KV-1. T-34 mal šikmý pancier, silný 76,2 mm kanón a dobrú pohyblivosť, čo z neho robilo jeden z najlepších tankov svojej doby. KV-1 zase známy svojim mimoriadne hrubým pancierom dokázal odolať väčšine nemeckých protitankových zbraní v roku 1941. Sovietské jednotky používali aj KV-2, vybavený mohutnou 152 mm húfnicou určené na ničenie opevnení. Napriek tomu, že Sovieti mali technicky veľmi kvalitné tanky T-34 a KV, nemecká armáda spočiatku víťazila vďaka lepšiemu výcviku posádku, efektívnejšiemu veleniu a dobrej koordinácii tankov spolu s pechotou a letectvom. Operácia Barbarossa tak ukázala, že úspech na boisku nezávisí od kvality techniky, ale aj od spôsobu nasadenia. Základnou puškou
Nemecka bol karabiner 98K, ktorá bola presná a spoľahlivá. Na boj zblízka sa používal samopal MP40. Najdôležitejšou zbraní pechoty bol guľomet MG34, neskôr doplňal rýchlostrelbou MG42. Nemci používali ľahký protitankový kanón PaK-36, ktorý však proti silnejším sovietským tankom často nestačil. Tam bol už na rad Panzerfaust 60 alebo Panzerfaust 100. Nemecko malo veľmi silné delostrelectvo. Ľahké a stredné húfnice, napríklad 105 mm, ťažšie kanóny 150 mm a viac. Protilietadlový a protitankový kanón 88 mm, Flak 18, 34, 37, jedna z najznámejších vôbec. Nemci používali raketomet Nebelwerfer, viacerorúrkový raketomet, ktorý slúžil na plošné bombardovanie. Najpoužívanejšou puškou Červenej armády bol Mosin Nagant. Na boj v mestách bol veľmi účinný samopal PPS H-41. Na podporu pechoty slúžil ľahký guľomet DP-27. Protitankové zbrane Sovieti používali PTRD-41, PTRS-41. Sovietske delostrelectvo bolo veľmi početné. 76 mm divízne kanóny, hlavná výzbroj pechoty. 122 mm húfnice, silná palebná podpora. 152 mm húfnice, ťažké, ničivé odstreľovacie obrany. Raketometné zbrane. Sovieti mali legendárny raketomet Kaťuša BM-13, mobilný raketomet, ktorý dokázal zasiahnuť veľké územie naraz.